Poznáte rituál Svetlo pre seba? Tento rituál odporúčam ľuďom, ktorí sa cítia osamelí. Poďme si ho ukázať. Začnite tým, že si dovolíte zastaviť sa. Zapáľte sviečku a chvíľu sledujte jej plameň. Sledujte to vnútorné svetlo a predstavujte si ho. To, ktoré nezhaslo, aj keď život bol náročný. Potom si napíšte, čo vás najviac bolí. Samotu, smútok alebo nahromadený hnev. To všetko, čo vám nedá dýchať. Papier zložte a položte ho vedľa sviečky. A jednoducho povedzte: aj toto je súčasť mojej cesty. Nie preto, že to bolo ľahké, ale preto, že je to pravda. Predstavte si, ako sa teplé svetlo sviečky presúva do vášho srdca, do miest, ktoré bolia, a pomaly sa rozlieva do celého tela. A nakoniec si poďakujte za odvahu cítiť. Papier môžete neskôr spáliť a ak budete chcieť symbolicky uvoľniť to, čo ste niesli. Uložte si toto video, aby ste na ňo nezabudli v ďalších ťažkých chvíľach.